Tleskaj. To by mě jako zrušilo takhle, bo ona má ráda taky ten vášně výsek za verím tomu, že ona je taká, vieš, tak jak, že by bola na všetky strany, čo sa týka toho, aj, že by bolo také dosť drsné. A ty tiež drž hubu a si zbal veci a odchod. Spomenula som ťa pomedzi plamienky, že asi tak dala som tým spáleným plamienkom, lupienkom vlastne. Nakoľko je mentálne zaostala, je retardovaná a silno retardovaná človek. Väčšine vy. Všetci, ak sme, ale všetko, čo medzi nás, tak sme aj my s ním, tak sa držíme všetko okolo, čo máme s nami a z nás. Hovoril si, že máš kamarátky. No. A chcem sa vedieť, že ak to riešiš teraz, keď si 5 rokov bez priateľky? No to je normálne, nie? Sex, to čo sex, tak keď ideme nákde na chalupu alebo na chatu, tak keď príde, tak príde. My chodíme na chaty, chodíme sa baviť. Ideme aj 20, aj 30 kusy, vieš, a to fakt, to je, tam je menší grupa. Ozaj, dobré, vieš, keď sa cítiť musíme a musí sa to ľako stať. Keď by sa dala, tak pomastiť, alebo také niečo zrobiť. Už navrhujem ja vlastné programy na hudbu a takéto veci. Takže ja sa v tým význam tiež, ja som ako odpozložitejšie, že by to nebol, lebo Windows má tam to, Windows má okolo. Pracujem na jednom Microsofte, na jednom softwareu. Tam sa bude volať Windows Media. Vidieť mohol. Teraz rečuj priznať. Mne normálne láta z rukou vypadla. Dávaj jej nápaď mu tam tú loptu. Tačky spievajú, príroda. Dohodneme sa, veď sme starí. Jednemu jeden týždeň stojí, preleští si. Jahodovia bobanánovi.